Ahojte priatelia, dnes idem vysádzať cibuľku do vyvýšeného záhona. Tu, kde mi rastie tá reďkovka, tak tu v strede mám priestor práve na cibuľku, na také 2 rady, viac mi nevíde, ale mne to stačí. Ja chcem len využiť tento priestor. Reďkovka sa drží, super. Takže si vezmem paličku. Iba si naznačím, kde pôjde tá cibuľka. Tak. Urobím len takéto 2 hriadky. Viac menej ju budeme pestovať kvôli vňati. A manžel má rád. Kúpila som takúto červenú. Takže paráda. Jemne zatlačím, približne takých 10 cm dávam od seba. Špičkou dole. Cibuľka. Cibuľku už teraz sadím. Ona zniesie aj chladnejšiu pôdu a keďže je toto vo vyvýšenom záhone, takže je tu teplejšia pôda ako dole na zemi. Cez deň svieti slniečko na tento záhon, takže špičkou dávame dole a tu zase touto časťou, skade budú vyrastať lístky hore. Nedávame ju tak hlboko ako napríklad cesnak. Teraz to zakryjem. Takže dnes sme si vysiali cibuľku. Už sa tešíme na to, keď uvidíme, ako nám začne rásť. Ako som vám vravela, na noc ju budem zakrývať textíliou proti mrazu, lebo hlásia aj teraz niektoré dni, že bude chladnejší. A nezabudnite, priatelia, rastlinky nerastú preto, že sa na ne dívame, ale preto, že plynie čas. Prajem vám pekný deň. Ahojte!